Chceš začať skákať a nevieš, aké švihadlo je pre teba to pravé? Pozeraj a ja ti to vysvetlím. Či si začiatočník a či pokročilý, či chceš schudnúť alebo posilniť svaly, máme pre teba to pravé. Pokiaľ so skákaním začínaš, Katana Rope je jasná voľba. Korálky ti pomôžu cítiť lánko, takže rýchlejšie sa naučíš správnu techniku. Vďaka väčšej váhe lánka si osvojíš rytmus a nebudeš robiť chyby. Chceš niečo svižnejšieho? Ninja Rope je novinka. Krátke rukojete, ultra rýchle PVC lánko, ideálna na rýchlosť. Toto švihadlo ťa donúti makať. A pokiaľ chceš ešte väčšiu výzvu, Gladius Rope je pre tých, ktorí chcú silu. Ťažké lánko ti naloží na ramená, ruky, brucho i chrbát. A hlavne dostaneš k nemu 6 intenzívnych tréningov, podľa ktorých môžeš skákať i doma. A pokiaľ si rýchlostný maniak, Surge Rope je švihadlo pre teba. Extrémna rýchlosť vďaka oceľovému lánku, ultra rýchle rukojete, ktoré neunavia ruky. Perfektné na crossfit a kondičné workouty. Tak čo, ktoré švihadlo sa ti páčilo najviac? Napíš nám do komentáru.